Ahoj, ja vás vítam u ďalšieho dielu zo série Sword of Sandals a teraz máme tu Sword of Sandals 3, čo je, celkom nové, aspoň v hre Gladiator. A ja by som teraz takže sa vopred ospravedlnil, že nevyšla Sword of Sandals 2 druhý diel, lebo mi vtedy padol kombo, ja už som to mal aj zrenderované. A video mi nejako nešťastím neuložilo, takže za to sa vážne ospravedlňujem a za toto spravím na minimálne 5 sérií. Takže ideme. Vraj táto trojka je poriadne vymakaná od dvojky. Takže nejaké nové height. Takže výška, to si dáme, to stačí. Potom šírka. No, že je to poriadne vymakané, aj toto je teraz nové. Fuj, ne, chcem z toho pôvodná. Takto, rúžový. Áno, beč. Dobre, teda bude blondína, aby sme mohli, nebude, či bude blondína, necháme blondínu. To bolo jaké afro. Dobre. OMG. To vyzerá ako lev. Samička jedna. Dobre. Okej, teraz tu, teraz môžeme si aj doplniť klasicky, takže si počkaj, to je random. Pekne to spravili, pekne. Si to dám preč. Si zvýšim takto. To by bolo asi tak. Next. Name budeme sa volať Martina Liezňovská. Ok, trošku ruské meno. No, tak. Click here when ready. Klikni sem, ak si pripravený. Ty budeš bežať. Dobre, nechce sa mi to prekladať, lebo neviem dobrú angličtinu. No, keby niečo, môžete si to vy sami preložiť. However, to viem čo je. Tiež neviem. Magic, viem. Off. Tak or. No dobre. Tak. Nebudeme. To by bolo jak... Pekné mesto. Tu nám máme Little Fat. Dobre, to je Magic Shop. Takže u Little Fat Kid budeme ho volať Feťo. Tu máme dvoch rockeristov. Tých budeme volať Kiss. I wanna give it all to you in the darkness. There's so much I wanna do. Tu máme Farara, Lace, lasery, to chce vidieť, oh my god, oh my god. Začína sa mi to mega páčiť, počkaj, ešte pozrieme aj tu na gitary. Mega, s tým sa bude dať damage. Paráda, paráda. Tu nám máme level, goldy a score, ok. Ešte pozrieme aj fiťaka. Takže hej, mágia. To je nejaká drahá, ne? 320... ok. Dobre. Brunhilda. Budeme ju volať tučná svinia s obrnou. Takže obrfetka. Kladivo. Jak? Veľké kladivo. Epické kladivo. Ok, krásne. Začal sa mi to mega páči. What the fuck? Som neprečítal jeho názov. Jak sa volá? He House. Tak ho budeme volať pripečený. Ok. Čiapky, plášť som videl. Cake. Kde je cake? Cap. Kloak. Výborne, tu máme armory, takže kováča. To budeme volať klasický kováč. To je čo, nejaký kamenný muž?
O 18 000. Zatiaľ tak na to nemáme level. Tu máme Battleman. Takže stickery a tieto obojručné, alebo neviem jak sa to volá, to sú ne. To sú vlastne stickery Axis a toto druhé bolo Plorms, to neviem čo je. Takže nejaké epické zbranie, no nejaká, to je tiež armor. Tu nám máme nejakého Číňana, toho budeme volať Duško. Tak, epický mečik. Zatiaľ sa mi to mega páči. Tu je arena už a tu je tu sú tí bojovníci. Až hore pôjdeme. Pekne, toto je level 4, to nedáme ešte. Takže ja by som niečo si na seba kúpil, nejaký meč. Takže od jednotky tu mám nejaké dig. Takýto pekný háček, to si kúpime. OK. Ešte niečo na seba. Jednotky. Toto si kúpim. Aj keď neviem čo to je. Niečo lacnejšie, my sme bezdiaci. No, na nič už nemáme. What the... Aha, inventory, takže inventory je toto. Pekne, tu sa ešte nastavuje zvuk a game options. OK. Tak to pekne nám to vysvetlí, kde to máme dať ako pre idiotov. Hop. Niga. No máme, čo je? Toto, tu nejaké kúzla, tu ako nejaký charakter, statik. A tu škola, takže my sa budeme učiť nejaké tieto schopnosti. To je epické. Nejaký skillery tu, tak ideme proti tomuto. Jednotka. To úplne iné jak ten... takže tabuľka je tu skoro to isté. Môžeme spať, odhodiť ho, vrátiť sa. Chramble. Šelamp. To sa mi zdá, že sa prehodíme. No hej, OK. Potom tu máme jump. Quick. Tu až 94% šanca. Vtedy to bolo to najslabšie, čo bolo easy. To bolo koľko? 70% a tu 70%, takže to dáme power. Pekne, hoši, pekne. A ešte toto je čo? Tak to nás zvýšilo šancu, aby nám nemohol dať klasický krik. OK, takže dáme toto. Miss. Pekne. Takže či bude žiť, alebo ho zabijeme. Tak skúsime ako to. Skiller. Krásna Martinka. Výborne. Som na teba hrdý. Ešte aké pozičky daj tu. Level up. Oh my god. No, to nechcem kúpiť. Môžete si stopnúť a prečítať, ak sa vám bude chcieť. No a tu nás si zvyšujeme. Takže si zvýšime Strangera Vitalitu. OK. Počkaj, koľko máme peňazí, že by sme si niečo kúpili? Iba 300. To je málo ešte. No, dúfam, že sa tento diel páčil, takéto možno aj dlhšie ešte diely budú potom. Takže fakt vyzerá toto skvelé úvodné, fakt sa mi to veľmi páči, tak dúfam, že aj vám tak. OK, takže čauko.